Milí priatelia, ako mnohí z vás určite viete, MD Bavaria Žilina funguje naďalej aj napriek mimoriadnej situácii. No napriek tejto situácii takisto platia aj všetky naše zvýhodnené ponuky, to znamená aj naša jarná ponuka na BMW Radu X3, ktorých máme naozaj neureko, máme najväčšie skladové zásoby na Slovensku. To znamená, pokiaľ máte záujem o nové BMW Radu X3, či už nové alebo jazdené, určite vám s týmto vieme pomôcť, keďže aj naši predajcovia fungujú v online režime, takže nás určite nemáte kontaktovať. Pre tých z vás, ktorí nemáte skúsenosť s BMW Radu X3, poďme si ho teraz trošku predstaviť. Ako môžete vidieť, X3 v podstate patrí medzi menšiu X1 a naozaj veľké SUV BMW X5. No a ponúka výhody auta s vyšším podvozkom, to znamená lepšia priechodnosť na nespevnených cestách a takisto lepšie nastupovanie, no ale zároveň ponúka jazdné vlastnosti typické pre BMW, to znamená precízne ovládanie, skvelý podvozok, no a samozrejme toto všetko je podporené skvelým systémom X-Drive. Takisto X3 ponúka veľký kufor s objemom 550 litrov, no a samozrejme ponúka im priestranný interiér, ktorý je plný našich najmodernejších technológií. Nech sa páči, presvedčte sa sami. Teraz, keď sme si ukázali, aká X3 naozaj všestranné auto, odporúčam navštíviť naše stránky, kde nájdete kompletne celú ponuku. Ako som už spomínal, máme najväčšie skladové zásoby na Slovensku. Všetky tieto auta sú v našej jarnej akciovej zvýhodnenej ponuke. No a máme ich naozaj v širokom spektre farieb, výbav a motorizácií. Ak vás niektoré z týchto aut zaujalo, neváhajte kontaktovať našich predajcov, ktorých kontakty nájdete na našich stránkach a budú ochotní spraviť vám či už virtuálnu prehliadku, vzdialenú vizualizáciu alebo akokoľvek inak pomôcť s objednávkou. Takže nech sa páči, www.bmw-žilina.sk, no a my sa na vás tešíme na budúce, majte sa pekne, dovidenia.